v roku 20 až 23. Lebo v roku 20 až 23 sa to stalo. Kto z nás komu vykopal dvere? Ako to bolo typické v roku 20 až 23. Robert Kaliňák, Tibor Gašpar vo výkonnej väzby. Ja som bol 4-krát obvinený v roku 2020 až 2023. No a čo sa robilo v roku 2020 až 2023? Máte pocit, že som sa ja bál? V roku 2020-2023 to bude presne to isté ako v roku 20 až 23. Veď sme ich zažili na vlastných koži. V roku 20 až 23. V roku 20 až 23. V roku 20 až 23 sa to stalo. Kto z nás komu vykopal dvere? Ako to bolo typické v roku 20 až 23. V roku 20 až 23. Lebo v roku 20 až 23 sa to stalo. Kto z nás komu vykopal dvere? Ako to bolo typické v roku 20 až 23. Robert Kaliňák, Tibor Gašpar vo výkonnej väzby. Ja som bol 4